pyrografia, alebo možno aj tetovanie dreva, ako tomu hovorí môj dnešný hosť v relácii Radim Drinka. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Budeme sa rozprávať o tomto netradičnom výtvarnom umení, dovolím si povedať, pretože keď sa povie výtvarné umenie, asi veľa ľudí si predstaví štetec alebo možno ceruzku, ale nepredstavia si obraz, ktorý bol vytvorený teplom, tak opíšme vlastne, čo je to tá pyrografia. Ako vznikli tieto obrazy, ktoré ste nám priniesli na ukážku. Pyrografia je dosť staré umenie. Začalo sa v podstate už v jaskyniach, keď nejakou paličkou z pahreby kreslili na steny jaskýň. Potom vlastne neskôr sa kutáčmi kreslilo horúcimi. No a v 19. storočí v Anglicku vznikli prvé vypaľovacie stroje. Predchodcovia tohto napríklad. No a vlastne začalo sa vypaľovať do dreva ozdoby, nápisy, ale aj vyslovene obrazy. Napríklad na Bojníckom zámku som videl vypaľovanú komodu niekde zo 17. storočia. Ale teda robí sa to aj v súčasnosti, teda hlavne takto obrazy. A vypaľujete aj do dreva, že to ešte stále pretrváva, tento trend? Vlastne pyrografia znamená písanie ohňom. Väčšinou sa vypaľuje do dreva, v angličtine sa tomu hovorí aj wood burning, ale poznám ľudí, ktorí vypaľujú aj povedzme do kože, napríklad klobúky, alebo sú také ozdobné sušené tekvičky, na to sa dá tiež pekne vypaľovať. Sú materiály, do ktorých sa tiež vypaľuje, ale to by som neodporúčal zo zdravotných dôvodov, možno k tomu ešte prídeme. Áno. A teda vy vypaľujete čisto do dreva, ale ako aj možno naši diváci môžu vidieť, aj obrazy tieto, ktoré sa tu nachádzajú dole, tak sú rôzneho dreva. Áno. Tak ako zvoliť to správne drevo? Že na aké drevo teda vypaľujete? To je dobrá otázka. Každý to má inak. Ja radšej vypaľujem do mäkších driev, ako je lipa, napríklad tu taká doska, aj s kôrou, aj tu dolu jeden obraz. To je aj trošku finančne náročnejšie, pretože tá lipa čo si stojí, ale sú aj lacnejšie riešenia, napríklad topolová alebo brezová preglejka, dostať bežne v reťazcoch so stavebninami alebo v špecializovaných obchodoch aj pre výtvarné potreby. No a dôležité je, že to drevo sa pred vypaľovaním musí pripraviť. Musí sa zošmirglovať, aby bolo povrch úplne hladký, skoro ako sklo. Tým sa aj vyčistí a vtedy vlastne sa môže začať vypaľovať. Čiže preto mäkké drevo, lebo sa ľahšie šmirgluje? Neviem, či je to práve kvôli tomu, ale napríklad príprava takejto doštičky trvá, minúta, dve. Áno? Ale poznám ľudí, ktorí vypaľujú aj do tvrdších driev. Ako dlho to oni pripravujú, to ale neviem. Čiže potom tá príprava dreva asi je oveľa dlhšia. Keď by sme mohli prejsť troška k tomu procesu vypaľovania, tak keď už máte prichystané napríklad toto drievko z lipy, tak potom máte tu nejakú takúto vypaľovaciu stanicu? Vlastne tá otázka často býva, že či je pyrografia aj finančne náročná, a nemusí byť, pretože vypaľovať sa dá aj nejakou spajkovačkou od 10 eur. Potom napríklad táto stojí okolo 20, kde už si môže človek nastaviť teplotu. A potom už, keď to myslí trošku vážnejšie, tak si môže kúpiť pyrografickú stanicu, ako napríklad túto. Ale táto bola dosť finančne náročná, ale pyrografické stanice začínajú niekde od 50 eur. No a vlastne ten princíp tej pyrografickej stanice je, že má, hovoríme tomu, perá a na tých perách si môžeme vymieňať hroty, ktoré sú ostré, napríklad ako nožík, alebo majú na konci guličku, menšiu, väčšiu a tak ďalej. A tým potom regulovaním teploty a tlakom a dobrým ťahom môžeme začať vypaľovať obraz. Tak a asi aká je teplota toho hrotu, kedy už dokáže vypaľovať? Tieto vypaľovačky, tieto spajkovačky majú maximálne niekde okolo 480-500 stupňov.
tieto pyrografické stanice, keďže nemajú mosadzné hroty, ale chromovo-niklové hroty, sa dajú vytočiť, povedzme, niekde až k 800 stupňom. Čiže je to aj dosť také ťažké možno na tú prácu, že aby ste sa aj vy nepopálili? Áno, samozrejme treba si dávať pozor. Áno, vždy, keď pracujem, mám tie perá, tie hroty od seba, nikdy nie k sebe. Ale za tie roky, čo to robím, som sa 4-krát popálil. No a máte aj nejaký špeciálny oblečok, niečo, čo si obliekate? Nie. Nejaké špeciálne svetlo, aby ste to vypálili? Ako mám špeciálne svetlo, pretože nemám dobre osvetlenú miestnosť, ale v bežnom pracovnom dni, keď máte nejaké okno, pri okne tá svetelnosť stačí. Tam ide skôr o to, že či máte dobré oči. Ja používam také špeciálne okuliare, lebo už mám problémy čítať menšie písmenka. Ale napríklad pri týchto sa často stáva, že keď už nastavíte vyššie teploty, tak tie rukovete môžu hriať. Tak veľa ľudí, ja sem tam používam rukavicu, len aby ma to nepálilo. Áno. A teda napríklad, keď už sa rozhodnete, že budete napríklad nejaký portrét vypalovať, podľa čoho idete, urobíte si najskôr nejaký nákres, alebo sa len pozeráte na nejakú fotografiu? To závisí od šikovnosti. Áno, že sú ľudia, ktorí priamo začnú vypalovať, tých obdivujem. No a väčšinou sa to robí podobne ako pri malbe na plátno, že ceruzkou si najprv nakreslíte a potom už zoberiete to pero, akože nestačia len obrysy a už tiene a to všetko, to už podľa vlastnej predstavivosti. Ale samozrejme dá sa to robiť aj jednoducho pre tých, ktorí si chcú jednoduché veci vypáliť, že napríklad nájdu si nejakú vymalovávanku alebo fotku a väčšinou cez kopírovací papier si to len na to pretlačia. Ja nepoužívam kopírovací papier, lebo je tmavý a nedá sa vygumovať, ale sú napríklad ako v škole, že na zadnú stranu ceruzkou sme si nakreslili a potom sa to pretlačí. No a potom už sa vypaluje a väčšinou sa to podarí. A keď urobíte nejakú chybu, dá sa to ešte nejak opraviť? Podľa toho, akú veľkú chybu, keďže je to drevo, to vypaľovanie znamená, že to drevo horí. Áno, v podstate síce nie je plameňom, ale horí, preto stmavne, no a to nevygumujete gumou. Čiže vlastne, keď nie je tá čiara nejak veľmi hlboká alebo tmavá, tak sa to dá jemne nožíkom alebo brúsnym papierom ešte ako tak zachrániť. Horšie je, keď je tá čiara hlboká a to sa mi stane, tak niekedy aj zoberiem takú malú gravírovačku a to normálne musím tam spraviť takú jamku. Ona nie je vidno, ale z boku, hej. Áno. A teda už ste mali takú skúsenosť, že z nejakého obrazu, ktorý ste začali vyvalovať, vzniklo nakoniec niečo úplne iné? Áno. Nebojím sa povedať, že nie každý projekt je úspešný. Robil som obraz, portrét, s ktorým som bol veľmi spokojný. A hrdo musím povedať, že za 5 minút som ho úplne pokazil a musel ísť v úvodzovkách do koša. A príklad v tejto čerešne je, že pôvodne som tam chcel robiť tvár, to bol vlastne predchodca tohto obrazu, tvár vystupujúca z tmy. A ten obraz bol horší a horší každou minútou. A jednoducho až som prišiel k bodu, že som s tým nemohol ďalej pokračovať, ale keďže je to pekný kus dreva, tak som zobral brúsku a zbrúsil som celú tú tmavú časť úplne do biela a urobil som tam túto čerešňu. Čiže pôvodne úplne čierna doska sa dala prerobiť kompletne na úplne iný obraz. A už po portréte človeka už nie je ani stopy. A teda koľko vám napríklad trvá urobiť takýto portrét, napríklad polovicu toho obrazu, tak ako je to časovo náročné? No, tento obraz vlastne je naschvál robený tak, že sú tam 2 A4, má to taký symbolický význam ako 2 spojených životov. Ale jeden obraz mi trval asi 2 týždne s tým, že denne som robil nejak 2,5 hodiny. Takže povedzme, že tých 10 krát 20 až 30 hodín mi toto trvalo.
A je to vlastne akoby manželský pár asi, predpokladám. Možno. Je to vaše hobby? Je to hobby. Pirografia. Je to hobby, áno. Čiže myslíte, že dá sa tým uživiť? Na Slovensku nie, ale sú pyrograféri a pyrograferky v zahraničí, napríklad v Kanade, v Turecku, v Iráne, v Grécku, ktorí sa tým vedia uživiť, pretože vlastne napríklad vo frekventovaných turistických miestach to vedia vystaviť. U nás všetkých, čo ja poznám osobne, sa tým neživia. Jeden kamarát sa tým živil, živí sa tým aj ďalej, ale popri tom si ešte pridal tetovanie naozajstnej ľudskej kože. Ano. Čiže ja som úplne na začiatku spomenula, že je to také tetovanie obrazov, tetovanie na drevo. Vy ste mi to tak spomínali predtým. Tak v podstate aj možno tá pajkovačka, že to je také niečo úplne podobné, že keď idete tetovať človeka, vy teda netetujete. Nie, pretože by som nevedel podobne ako u toho dreva zbrúsiť kompletne celú ruku a robiť ju na novo. Áno, keď by sa to nepodarilo. A aká je životnosť týchto obrazov? Koľko to vydrží? To je veľmi dobrá otázka, pretože sme sa rozprávali trošku o tom, že teda ako začať ten obraz a toto je otázka, ako dokončiť ten obraz. Čiže keď už sa nám zdá, že už tu netreba nič urobiť, tak vtedy to drevo vždy ošetrím. Napríklad, keď robíte také, nazvime ich praktickejšie veci, ako varešky alebo kuchynské valčeky, kuchynské dosky, tak sú špeciálne také oleje vyslovene pre potravinársky účel, ale napríklad pre tieto obrazy používam laky, buď natieracie alebo sprejovacie. Snažím sa používať také, ktoré majú UV ochranu, pretože predsa je to drevo, ono to pracuje a tá ochrana, to lakovanie predĺží tú životnosť o mesiace, ale väčšinou aj o roky. Čiže napríklad, koľko by vydržal tento obraz odhadom? Koľko už má? Tento obraz má asi pol roka, by som povedal. A ako by sme si teda všimli nejaké známky nejakého takého... Väčšinou to drevo veľmi, veľmi zožltne. A vlastne ono prirodzene žlté je, pretože je to topol, ale to žltnutie by sa prejavilo tak, že by ste začali strácať tiene, kontúry, vlastne by tá tvár prestala byť tvárou tu konkrétne. Takže toto ošetrenie si myslím, že umožní tomu obrazu pretrvať pár rokov. Tak ja vám držím palce, aby sa vám to naďalej darilo a aby ste dokázali naďalej takto uchvátiť ľudí svojim umením, lebo je to naozaj očarujúce, ako to vyzerá a ešte naživo, tak je to zážitok vidieť. Aj že ste to takto dokázali urobiť, tak ďakujem, že ste si našli čas a prišli na rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. Čas našej relácie vypršal. Budeme radi, ak si nás zapnete aj na budúce. Dovidenia.